Myslíte si, že jste náladová? No, aj náladová, aj nenáladová, všelijaká. A keď ste teda povedali, že bývate aj náladová, tak kedy napríklad? Aj dneska som sa nebala, lebo som aha od 10. u lekáru a teda len idem domov. Takže to je také niečo, čo vás dokáže vytočiť? Tak no, a som tam mala strach, že nechytím autobus do Žarnovici, ale inšie nie. Takže iba v takýchto výnimočných situáciách, keď sa vám nedarí, alebo... Neviem. Myslíte si o sebe, že ste náladová? Myslím si, že nie. Väčšinou bývam veselá a hlavne, keď je slniečko. Podľa asi počasia, každý asi má horšiu náladu, keď prší ako teraz a keď slnko svieti, tak je to vždy lepšie, ale nie som náladová. Nie je ani nejaká situácia alebo nejaký človek, ktorý vás dokáže tak povediať vždy vytočiť? Nie. Nie, nepriznám, nikto ma nevytáča. Nie, nie. Si náladová? Hej. Dosť často. Ako sa to prejavuje podľa teba? No, niekedy vybuchnem, niekedy sa začnem smiať a niekedy sa rozplačem, takže asi v tom to býva. A vieš aj nejaký konkrétny príklad nám povedať, kedy sa ti to stalo, možno v škole, doma, alebo... No, ako v škole často sa mi to stáva, že mám hnev proste z učenia a z veci, čo robíme v škole niekedy, takže... Aj ťa niekto konkrétny vie nahnevať, alebo skôr niečo ťa nahnieva, nejaká situácia, alebo tak? Ako kedy? Niekedy situácia, niekedy nejaký dotyčná osoba. Povedali by ste o sebe, že ste náladoví? Áno. Ako sa to prejavuje? Ako sa to prejavuje? Normálne. Raz tak, raz tak. Raz som na... Srany, veselý a tak oné. Náladový je to, keď má vládu naštve, tak potom je človek väčšinou náladový. Sa nespýtať na hríby, aké rastú. To by som povedal, one rastú teraz napríklad jelenky, liebik trubkovitý, čierny. A keď ste povedali, že ste náladový, tak si spomeniete aj na nejakú situáciu, možno z nedávnej minulosti, čo sa vám prihodila? No, radšej si na také veci nespomínam, lebo to dobre nevychádza a ja sa mám rád tiež. Ste náladoví? Nie. Nie. Takže sa nikdy nenahnevate na niekoho alebo na niečo v žiadnych situáciách? To aj. Niekedy. A kedy napríklad? Čo vás tak vie vytočiť? Nejaké záležitosti, ktoré sa týkajú všeobecne všetkých ľudí. Spomeniete si aj na niečo konkrétne? Ani nie, toho je tak veľa, že nie.